Poďte sa s nami pozrieť na inovatívny koncept lekárne Super Dr. Max, ktorá získala vysoké hodnotenie od našich inšpektorov v niekoľkých kritériách. Aprílovým víťazom súťaže Visa Slovak Top Shop je táto krásna lekáreň. Vítajte v lekárni Super Dr. Max. Táto lekáreň je unikátna jednak svojou rozlohou, jednak sortimentom, ktorý tu máme, použitými technológiami, ale hlavne službami, ktoré tu poskytujeme. Super Dr. Max je lekáreň budúcnosti. V mene spoločnosti Dr. Max by som chcel veľmi pekne poďakovať organizátorom súťaže Visa Slovak Top Shop. Veľmi si ceníme víťazstvo v aprílovej edícii tejto súťaže a pevne veríme, že naši zákazníci budú spokojní rovnako ako my. Ďakujeme veľmi pekne. Spoločnosť Visa podporuje digitalizáciu a rôzne inovatívne projekty. Dneska sa nachádzame v predajni Dr. Max v Avione, ktorá získala prvú cenu v rámci súťaže Visa Slovak Top Shop za mesiac apríl. Nakoľko prináša rôzne inovácie, som nesmierne rád, že je možné odozdať túto cenu, ktorú si patrične zaslúži. Za Tatrabanku chcem povedať, že sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou tohto výnimočného projektu a prajeme lekárni Super Dr. Max v Avione veľa spokojných pacientov. Rád by som pozval všetkých, aby sa prišli pozrieť do tejto krásnej lekárne do Avionu.